Darling, you send me. I know you send me. Darling, you send me. I know you send me. Takže čaute. To je asi veta, ktorú ste odo mňa všetci počuli vo veľa videách, hlavne tých workoutových, tak som začínal asi každé svoje video a tak budem začínať aj tieto videá. Dôvod, prečo sa dnes na mňa tuto kúkáš, je asi ten, že ma k tomu prehovorilo pár ľudí a možno aj sám som sa k tomu nejako tak rozhodol. Čo bude zmyslom týchto videí? Sám neviem, ty kokos. Bude to určite všetko z môjho života, bude to workout, bude to fotenie, bude to určite moja pekná frajerka. A prečo to točím a prečo by si to mal pozerať? Neviem, vôbec neviem. Nechcem sa stať žiadnym youtuberom, nechcem byť žiadny vloger, nechcem ukazovať. Proste mňa to nebaví. Nepozerám vôbec slovenský YouTube. Slovenských youtuberov vôbec ma nezajímajú, ani taký nechcem byť. Takže isto by som vám rád ukázal veci z môjho života, ako napríklad tréningy, keďže väčšina z vás vie, že to je moja hlavná profesia, alebo ako tomu povedať. A určite by som rád ukázal veľa rád, keďže prestali sme s tými tutoriálmi, ale myslím si, že mám toto smer ešte čo povedať a ešte veľa som toho nepovedal. Druhá vec je fotenie, čo ma neskutočne baví, možno niektorí viete, niektorí nie, nepovažujem sa za žiadneho fotografa ani nič, ale baví ma to, študujem to a určite vám dám pár skvelých rád. Chcel by som sa podeliť o veci, to je hlavným zmyslom týchto videí. Proste veľa vecí som sa naučil sám. Hej, samozrejme škola ma naučila, ale najviac sa naučí v živote sám. A to, čo som sa naučil, tak s tým sa chcem deliť, hej. Takisto, jak ja som niektoré skills, alebo teda vedomosti dostal od iných, tak presne o tie sa chcem podeliť s vami, alebo o tých, ktoré som si sám nadobudol. A koho to bude baviť, ten to bude pozerať, koho to nebude baviť, dostane týmto kladivom. Toto video je vlastne takým tým začiatočným, pre tých, čo ma nepoznáte, tí ma určite spoznáte. Tí, čo ma poznáte, tak tí ma nepoznáte. A toto je deň 0, alebo teda vlog 0, nazvime to tak. Ukážem vám, čo budem dnes robiť okrem rozbíjania orechov. A ak sa vám toto video bude páčiť, tak sa prichystajte na ďalšie. Nezabudnite naladiť odber, alebo tu. A určite sa vidíme pri ďalšom videu, ktoré už bude prvým dielom a tam už pôjde o viac. Určite vo videách uvidíte nielen mňa, ale aj môj zver, ktoré je tu, aj tam. Určite tam uvidíte mojich známych, ktorí by vám mali čo do života dať alebo povedať, napríklad niekto ako Luka Bush, s ktorým spolupracujem už dlhšie, natáča všetky skoro moje videá, tie profesionálne, tie amatérske sú odo mňa. A určite sa budem snažiť prehovoriť aj moju krásnu priateľku. Takže technika je, že musíš bachnúť z tej druhej strany, nejako to robia všetci. 2 minúty sa snažíš a potom zistíš, že on je hnilý. Darling, you